Servus domiky a paníkovia, moje meno je Čajlo Sinko. Po dlhej dobe sa k vám ozývam, ako som slúbil, budem každý deň vydávať videá, ale nevydalo. Práve cestujem do Bratislavy, z Bratislavy idem do Brna, z Brna idem do preč a do Třebone. Takže čaká ma dlhá cesta, dneska už som cestoval, teda šoferoval asi 7 hodín a je tu so mnou môj veľmi dobrý priateľ, najväčší cancer slovenského, československého YouTube a je to... Jebaný. Jebe. Takže idem ho hodiť domov, pretože sme boli aj s jeho bratom Slážom a jeho priateľkou Betkou. Som ich viezol z Košic do Trnavy a teraz sme boli vyhodiť Slážka a teraz ideme vyhodiť Euženka. Takže máme celkom pekný trip za sebou. Teda ja ho mám ešte len pred sebou, pretože ja budem ešte cestovať asi 5 hodín, ani nie, 4 hodiny, uvidím. Podľa toho, aký bude fúkať vietor západný. Čo si ty myslíš o tom, Euženko? Že cestuješ koľko? 11 hodín dokopy? Aj viacej. Že už si bola 7 hodín sme išli, bo sme stáli dlho. Takže... Lebo si išiel domov po foťák a zabudol, či po objektív a zabudol. Hej, a zabudol. Išiel som domov po objektív ľudia a tak som ho zabudol, tak či tak. Som sa najedol a sme išli preč, takže ako... Budem sa budem ešte raz nájsť, takže... Aha, ale hej, to je pravda. A ešte tu strašne smrdí v tom aute, neviem čo ty budem. Ale ja som to nebol, kamo. Ako znitý kalerába. Zní taká pusta do piči. Taká šťanka tu. Sa kravy tu serú na poli. Oni nám hovoria, že my na východe, akí sme gadžovia, že proste nevieme nič. A im smrdí všetko tu, ty koko, všetko. Že? Nesmrdíš. Je nejaké autíčko, tak chceš, že to musí. Range Rover. Tak dobre, dámy a páni, tak ozvem sa vám neskôr, majte sa pekne, držte sa, Euženko pozdrav mojich divákov. Ahojte jeho diváci, a tak ho nikto nepozerá. Cancer slovenského, československého YouTube. Dobre, majte sa pekne, čaute. A servus domiky a paníkovia. Moje meno je Čajlos a vítajte pri tomto videu. Takže moja púť do Česka, kde som sa hlásil pred chvíľou, tak dopadla tak, že som v Bratislave. Došiel som až do Bratislavy z Malaciek, lebo môj motor dostal rekt, skápal trošku a nejde mi naštartovať. A skončil som našťastie v Malackách, takže môžem poďakovať tomuto chlapcovi. Dostajem ban na YouTube, že detskú pornografiu tu rozšírim. Proste mi skápal motor, nie naštartovať. Nosil som Malackách, zajtra... Kontakty niečo porešil, že choďte ho zobrať na Malaciek, takto dajte sa. Presne. Limuzína čierna prišla. Eužena som poprosil, nech mi pomôže dajak a Eužen zavolal kamaráta, aj môjho kamaráta v podstate Azritiaka, takže ďakujem Azritiakovi, že ma doviezol. Prišiel po mňa Lexus, takže to bola celkom príjemná cesta domov. No však bola to limuzína, no. No. Takže v pohode je síce 1:30, či koľko je 3/4 na 2? Na 2, takže už je dosť hodín. Dobitý som jak kokot. Takže budem mať čo robiť, aby som zajtra došiel dajak. Dúfam, že mi to dajú dokopy a mám 3 eurá do piči v peňaženke, takže im zaplatím 3 eurá a pôjdem preč. A vlakom pôjdeš na čierno? No však, jak na čierno? Vlakom? Však vlakom má zdarma, nie? Boď ISIC. Aha. Tak to si šéf. Ty kuku, ja neviem, či mi platí ISIC. Počkaj, dokedy platí ISIC? No mal by ešte, ale... Cez prázdniny ešte platí, nie? No mal by, že vraj. Až do 1.7.9. Tak dúfam, že platí. A keď neplatí... A keď neplatí, tak idem peši do Malaciek. Išiel Maciek do Malaciek. Auto opraviť. No, tak to sa áno. Poďš aj ty bicykel, tak pôjdeš. No, že pôjde na bicykel. Pozrite, ale ukážeme, aký je ten bicykel, hej? Pozrite. Dúfam, že to bude dobre vidno. Toto je koleso z toho bicykla. To je vlastne BMX, a teraz pozrite. To je veľmi pevná guma, Continental, 27. A teraz to roztočím a pozrite, aké je to rovné. Vôbec sa to nekriví.
To žiadna osmička, v žiadnom prípade. Ja by som... To je osmička, to je nekonečno. To je nekonečno. To je ležiaca osmička toto. Fakt. Tento bicykel kúpil Eugen za 50 eur a ja si myslím... Peť ma ojebali ešte opäť na obed. Hej, ešte ho ojebali o 5 eur, lebo prišiel k typkovi a dal mu 50 eur za toto BMXu na ruku a on povedal, že daj mi 5 eur na obed ešte. Ty kokot. Malacké biznisy, ty kokot. Malacké, ani kokot, ani do Lidla by som nešiel v Malacká. Malacka. Aj vo Vrdy ťa ojebu, počúvaj. No mňa ojebu aj tam by ma nemohli ojebať. Ty kokot. Ale aspoň, že neskončili na diaľnici, no to je najlepšie, že... Takže teraz tu som moja ženka ma zachránila, tu sa vyspím, fajne budem spať na benzínke ako bezdomovec. Takže v pohode, v klídek, pohoda, klídek a tabáček. A zajtra, tak sa tam dostanem, hoď pôjdem RegioJetom, alebo neviem, tak musím tak poprosiť, nech mi pošle na účet 300 eur, aby som mohol dojsť do Prahy, lebo 300 eur stojí cesta z Bratislavy. Takže budem mať akurát. Daj si napíš Arnoldovi, daj si preplatiť. Komu? Tomu typkovi z Košic. Jaj, hej. Napíš mu, že potrebuješ preplatiť. Že potrebujem preplatiť cestu. Dobre, dámy a páni, to dúfam, že no. Že ste sa posmiali, aký som kokot. A keď ja za to nemôžem, hej, to moje auto, takže moje auto je kokot, no. Ale to čo s tým zrobím, no. Eugen, čo s tým zrobíme? A musíš to opraviť. Ale ináč sme mali strašné šťastie, lebo ja som Eugena aj Slaža, ako išiel, som ich odviezol domov, ako sa mi to stalo tak kde do piči, tak kde v Ružomberku. Tak by sme mohli ísť do piči. No, alebo tak kde proste na polceste, tak, tak čo, jak by sme išli domov? A vieš, jaká by to bola pre mňa hamba, nie? Kokot, no. Ale však, no. Čau, zase ide veľký frajer a ide odviezť domov a dojdeme na polcesty. A keď to neopravíš, tak čo? Tak si v piči celkom. Tak už, čo už, tak som v piči. A jak sa dostaneš domov, keď dáš peniaze si kúpať? Čak tam zarobím, nie? A tam sa dostaneš vôbec, nie? No však keď na RegioJete sa tam dostanem v pohode. Hej. Dobre, dámy a páni, tak prajem vám dobrú noc a majte sa.